Mr. Vito, a question for the Deputy Deutsche Welle. Sorry for misspelling. You are talking about the transparency that is needed in politics. So a question about your campaign. Why are you promoting Russian propaganda? Do you think it makes you popular? Thank you. Ak dovolíte, odpoviem po slovensky. Okay? Of course, I can also answer a question in English, but I will prefer Slovak language. Pani kolegyňa, ak je niekto na Slovensku alebo v Európe za mierové riešenie konfliktu na Ukrajine, tak je automaticky proruský. Ak niekto povie, že nechce posielať zbranie na Ukrajinu, lebo to len predĺžuje konflikt, ktorý nemá vojenské riešenie, je proruský. Ak povieme, že sankcie nefungujú, lebo nefungujú, tak je proruský. Prečo nám nedáte právo si povedať vlastný názor na vojnu na Ukrajine? Pani redaktorka, my nie sme povinní opakovať retoriku Spojených štátov amerických alebo západnej Európy. My sme suverénna Slovenská republika. Prečo ja mám rozprávať to za každú cenu, čo hovorí váš spolkový kancelár? Ja mám povinnosť opakovať to, čo hovorí Macron? Nie. Slovensko je krajina, ktorá má aj určité historické väzby na národy, ktoré niekedy tvorili bývalý sovietský zväz. Slovensko je krajina, kde ľudia nežerú seno. Ľudia majú vlastný rozum. Asi nie je náhoda, pani redaktorka, že veľká časť slovenskej verejnosti si myslí, a to bolo zmerané nie nami, to bolo zmerané Globsekom, že za vojnu na Ukrajine je výrazne zodpovedná samotná Ukrajina. Alebo že Spojené štáty americké sú bezpečnostná hrozba. Tí ľudia majú nejaké názory. Tak prosím, nepredstavujte tu nejakú atmosféru, že keď my povieme, že tá vojna by mala okamžite skončiť a mali by si sadnúť a rokovať o miery, že to je absolútne a automaticky proruské. To nie je proruské, to je proľudské. My sme ľavičiari, ja som sociálny demokrat. Pani redaktorka, ja viem, že na čele niektorých štátov sú aj hlavy štátov, ktorí boli niekedy vojaci. A vojaci radi strieľajú a hádžu granáty. Ale ja by som bol nerád, keby sme my mali voziť z Ukrajiny slovenských vojakov v truhliach. A ja som nejakých doviezol z nejakých iných krajín. A znovu vám to pripomeniem, to nie je naša vojna. A zase, mám právo to povedať, alebo nemám právo to povedať? Mám právo povedať, že v roku 2014 bolo vraždenie ruských civilistov fašistickými a polofašistickými ukrajinskými jednotkami? Mám právo to povedať. Mám právo povedať, že pluk Azov je fašistický pluk a že tvorí súčasť ukrajinskej armády? To nie sú nejakí nezbedníci. Ja som nevidel nezbedníkov s tankami, s gulometmi a možno s nejakými delostreleckými artilériami. Mám to právo samozrejme povedať. Mám právo povedať, že Slovensko je suverénna krajina a budeme si robiť slovenskú zahraničnú politiku. Mám právo povedať, že je neseriózne, ak Ukrajinci podarí na nás žalobu kvôli obiliu? Samozrejme, že to je neseriózne a že to je nenažraté zo strany Ukrajiny. Čo si to vlastne dovolujú? Veď vo všetkom, čo bolo treba, sme im pomohli. Neviem, či ste boli, prepáčte, nemám takú informáciu, ale keď začali prichádzať prví utečenci z Ukrajiny, to boli naši ľudia v Sobranciach a v okolí, ktorých takto vítali. Dávali im chleba, dávali im mlieko, ubytovali ich. A obrovská väčšina týchto ľudí, ktorí to robili, boli naši voliči. Tí ľudia potom išli ďalej, cez celé Slovensko a sú tu. A súčasne vy nám teraz hovoríte, že to je proruské. Čo je na tom proruské? Že hovoríme za Slovensko. Ja tu nie som za to, aby som hovoril za Spojené štáty alebo za iné západné krajiny, ktoré majú iný názor. My máme tento názor. A ak automaticky ste za mier, tak ste proruský, tak prosím, kľudne používajte tento narratív, ale my tento narratív odmietame. Pani redaktorka, ja nepotrebujem ruské médiá ani nič iné, pretože ja sledujem aj iné médiá. A tie médiá jednoznačne potvrdzujú, že tam došlo k zavraždeniu veľkého počtu civilistov ruskej národnosti na Ukrajine. Boli tam hrozné scény, boli tam hrozné veci. A dúfam, že nebudete so mnou viesť teraz polemiku,
Ešte členovia pluku Azov, ktorý je súčasťou pravidelnej ukrajinskej armády, má na sebe symboly nacistické. Keď sa na nich pozriete, na tých chlapov, ktorí sú tam, to sú čistí fašisti. A prečo to nemôžeme povedať? Viete, my sme sa dostali do takej situácie na Slovensku, že my ani to nehovoríme, čo sa dnes hovorí v Spojených štátoch. Prečo v Spojených štátoch nepustili do kongresu rečniť pána Zelenského? Napriek tomu, že pred rokom a pol ho tam privítali zo standing ovation. Vývad, prezident Zelenský. Teraz ho ani nepustili do kongresu. Iba sa s ním bavili v kanceláriách a povedali mu, no pozor, my tu nebudeme financovať 20-ročnú vojnu, nemáte žiadne výsledky na vojenskom poli a zdá sa, že vojenské riešenie nič neprináša. Tá definícia, že neviete poraziť jadrovú veľmoc v konvenčnej vojne, absolútne platí. Prečo sa nechceme všetci dostať do reálneho pohľadu na tú vojnu? A ten reálny pohľad je, to Rusko neviete vytlačiť z toho Krymu. To Rusko neviete v danom okamihu vojensky vytlačiť ani z území, ktoré kontrolujú. Či ideme teraz zobrať Ukrajinu do NATO a začneme tretiu svetovú vojnu? Ďakujem, neprosím si. Mám právo povedať a hovorím to, ak by som bol predsedom vlády Slovenskej republiky, my budeme vetovať členstvo Ukrajiny v NATO. Ale nie, že preto, lebo sa nám nepáči názor ukrajinskej verejnosti, ale preto, že tu chceme mier a bezpečnosť. Členstvo Ukrajiny v NATO znamená tretiu svetovú vojnu. To sú naše suverénne postoje. Prosím, neberte nám ich. Nehovorte automaticky, keď mám iný názor, že som proruský. Ja som suverénny slovenský politik a takýto aj chcem zostať, najmä po toľkých rokoch, čo som zažil, čo je medzinárodná politika. Pani kolegyne, ja som to zažil, ako fungovala Rada Európskej únie. Sme čakali premiéry 2 hodiny na začiatok Rady Európskej únie, kým sa dohodla pani Merkelová s pánom Sarkozym a potom prišli a povedali nám, aký bude záver Rady Európskej únie. Ja si neprosím takúto dobu. Ja si neprosím, aby nám zobrali právo veta členským štátom Európskej únie. Ak nám zoberú právo veta a viem, že Nemecko je frontliner, pokiaľ ide o odobratie práva veta členským štátom, tak Európska únia stráca na význame. Ale potom stratia všetci. Všetci stratíme. Nie iba Slovensko, ak by náhodou bolo vyradené, ale aj ďalšie a ďalšie krajiny. Takže poprosím vás, rešpektujte nás. My sme suverénni slovenskí politici a odmietam naratív, že ako náhle máme iný názor, tak automaticky sme proruskí.